Vítajte v obci Veľká Lehôtka, ktorá sa nachádza v mestskej časti Prievidza. Dnes vám predstavím komplexne zrekonštruovaný dom s garážou na ulici Hradecká. Tento dom je ihneď pripravený k nasťahovaniu. Po vstupe do domu sa ocitneme v štýlovej vstupnej hale s vysokými stropmi, z ktorej sa presunieme do dennej časti. Nachádzame sa v najväčšej miestnosti tejto nehnuteľnosti, ktorá je svetlá, priestranná a pripravená na realizáciu kuchyne. Na prvom nadzemnom podlaží sa nachádza ešte jedna izba, ktorá má všestranné využitie, či už ako hosťovská, detská alebo spálňa. Medzi dvomi miestnosťami sa nachádza kúpeľňa so sprchovacím kútom, toaletou, umývadlom a prípojkou k pračke a sušičke. Schodišťom, ktoré je štýlovo prispôsobené interiéru, sa dostaneme na druhé nadzemné podlažie. V miestnosti, v ktorej sa nachádzame, sú kvalitné strešné okná od značky Velux a interiérové okná od firmy Slovaktuál. Tak čo poviete, mohla by byť táto priestranná miestnosť ideálna pre vaše deti? V severnej časti tohto domu si môžeme predstaviť izbu na spanie s výstupom na terasu, kde si počas dňa môžete vychutnať ticho a večer sa pozerať na hviezdy. Benefitom nehnuteľnosti sú aj dve kúpeľne. Jedna so sprchovým kútom a druhá s vaňou. V samostatnej technickej miestnosti sa nachádza úsporný plynový kotol, rozvody na kúrenie a bojler na vodu. Tento pozemok má výmeru 643 m². V blízkosti domu sa nachádza kompletná občianska vybavenosť. Túto nehnuteľnosť vám rada predstaví Renata Grešner.